Začnime Ladislavom Hundelom. Hunderom. Hunder? Lacko, však to je môj najlepší kamarát. Strašne dobrý chlap. Aj má trochu slabé nervy. A vie všetko opraviť. Takže to nemôže byť zlý človek. Ešte toto. Mesto je v katastrofálnom stave. Verejné financie sa rozkrádajú. Na dôležitých miestach sedia diletanti a cigáni, tí si tu robia, čo chcú. Treba to narobiť poriadku. Presne tak. Dajte mi 4 roky. Stačí mi jedno volebné obdobie. Ak dokázal brigádny generál a doktor filozofie Milan Rastislav Štefánik vybudovať republiku za 4 roky, tak... To co je? Ja. Ja to robím pre ľudí. Marečku, odborne. daj si to cichší. Marečku, cichší sem ťa poprosil. Ja som tu budoval mesto. Cichší. Nekryť zase. Jak zas? Celý deň sem ticho. Jemu to hučí, aké by bol hluchý. Však aj tebe to tu hučí. Ja tu robím, moja zlatá. Robím. Už by si mi radšej opravil ten šiaci stroj. Kurva, 100-krát som ti povedal, že niektoré veci sa opraviť nedajú, bodka. Aj toto, ja nevím, jak tu niekto môže takto najebať spoje. Všetko sa dá opraviť, len treba chcieť. O chvíľu je obed. Čo vy mi rozprávate? Nemôžu oni... Co ja s tým? Nemôžu veriť. My sme sa konečne raz mohli nájsť ako rodina. Je to rozdelené, však ty varíš a ja opravujem, ne? No. Toto je non-stop, dokola, to isté. Prosím vás. Áno, to ma zaujíma. Tak mi hovorte. Toto poukazovať. Áno, ale však oni to vidia. Mňa to nezaujíma, proste. Vypni to! Povedal sa, vypni to! Nevrieskaj zase! Víš, čo je vriskání? Toto je vriskání! Toto je vriskání! Přišel to bude? Nie! Čo ti šípe? To jak sa se mnou vypráváš? Mama, zastydro, foter! To si dohľadol psychopata! Ty budeš robiť, čo ti povím! Ty kému tykáš? Toto je tá tvoja výchova, co z neho bude? Počúvaj, ty sa o mňa neboj, zo mňa bude breakdancer. Počúvaj, ty breakdancer, maneser. Myslíš, že za takéto trasláky ti niekto zaplatí? Hoď si, čo je lepšie ako údržbar. Normálny? Musíme takto stále žiť? Okamžite chod za ním! Zdejna, však on sa vráti. Ani nehovor! Okamžite dovedieš nášho syna domov, inak s tebou už v živote neprehovorím. Ani slovo!